piatok 12. septembra 2014 sa na námestí v Ilave konal druhý ročník Country Festu. Počas podujatia vystúpili skupiny Tieň, Šidlo, Krok, Colorado, The Crowd a taktiež Lubomír Turcer. Tak mi dovolte, aby som privítala prvú hudobnú skupinu, a to je Tieň z Trenčína. Mením plány, bez nádej, čím sám pocit stoupí. Pokušení, hry neznáme, nečaká súd posledný. Nie len dospelí, ale aj deti si prišli na svoje. Na námestí si mohli vyskúšať jazdu na trenčianskej miniatúrnej železnici, jazdu na koni či indianske maľovanie na tvár. Na záver večera bol vyhlásený víťaz tomboly, kde hlavnou cenou bola motorka Kaťuša. Veríme, že ďalší ročník bude rovnako úspešný ako tie predošlé a stane sa tradičnou súčasťou každoročných udalostí v meste Ilava. Dovidenia v ďalšej reportáži miestnej akčnej skupiny Vršatec.